Súťaže v orientálnom tanci nemajú na Slovensku dlhú tradíciu. V minulosti sa skôr organizovali rôzne vystúpenia tzv. Orient Show. Po čase sa však stanovili určité presné pravidlá a tak sa začalo súťažiť aj u nás. Inak tomu nebolo ani uplynulý víkend v Liptovskom Mikuláši. Konal sa tu druhý ročník tanečnej súťaže Liptov Orient Festival. Máme viac ako dvakrát toľko súťažiacich, ako minulý rok sme mali. Rozšírili sme vekové kategórie deti juniori oproti minulému roku a rozšírili sme duety. Takže celkovo sa súťaží v 14 kategóriách. Do súťaže sa prihlásilo celkovo 180 tanečníc zo 4 krajín a 40 tanečných klubov. Celkovo tu rozhodcovia musia vyhodnotiť 130 choreografií, to znamená solových, duo aj tímových choreografií. Tanečné vystúpenia amatérov, ale i profíkov hodnotila medzinárodná porota. Tu tvorili členovia z niekoľkých krajín. Máme tu zástupcov dvoch zo Slovenska, z Českej republiky, z Maďarska, z Rakúska, z Nemecka. Dáva mi to veľmi veľa, lebo to umožňuje vlastne precvičiť všetky svaly v tele a také uvoľnenie, lebo ja mám vlastne sedavé zamestnanie, ja som vlastne programátorka, čiže to je taký určitý spôsob oddychu. Ja sa venujem rušnému tancu 10 rokov a začala som preto, lebo mi na druhom tanečnom povedali, že môž vrtím zadkom, že na to mám iné tance. Tak som sa teda rozhodla ísť na orientálne tanec. A tak orientálne, lebo k tomu nepotrebujem žiadneho partnera. Viem to robiť aj sama a je to zábava a je to veľmi aj zdravé, má to zdravé účinky. Chytlo mě to svou ženskostí tím, že vlastně nemusím tancovat s partnerem, ale můžu tancovat sama. No a vypracovala jsem se a vlastně začala jsem chodit i na soutěže, takže jsem začala vyhrávat soutěže, no a jsem trojnásobná mistryně republiky, České republiky. Víťazi z niektorých kategórií budú reprezentovať svoje kluby a krajiny v ďalších súťažiach. Víťazi z kategórie Profi sa nominujú na Let's Dance Praha v orientálnom tanci a víťazi v kategórii Team zase sa nominujú na Orient Expo do Budapešti v máji. Martin Grendel, televízia Liptov.